Čaute ľudia, ja som Jančí z Fridays Lover YouTube channelu, no a toto video je pre mňa tak trošku špecialita. No a prečo? Pretože pred pár mesiacmi sa mi do rúk dostali tieto Quest 3, čo sú zatiaľ najnovšie okuliare pre rozšírenú realitu od Mety. Ja som predtým nevlastnil ani Oculus Rift, ani Meta Quest 2, ani Quest Pro a v podstate žiadne VR ani AR okuliare. Takéto zariadenie bolo pre mňa úplne niečo nové, ale našťastie som mal možnosť testovať toto zariadenie niekoľko mesiacov. V tomto videu si prejdeme všetko podstatné o Meta Quest 3, niečo si povieme aj o jej predchodcoch, no a trošku si ich porovnáme aj s Apple Vision Pro. Ľudkovia, vy čo už ich doma máte, tak nasaďte si headsety a vychutnajte si toto video až do konca. Nadšenec, začiatočník či profesionál, na Smartware.sk nájdeš drony, akčné kamery a e-boardy. Tvoje dokonalé spojenie s technológiami. Smartware.sk. 3D headsety alebo VR, AR okuliare sú medzi nami už niekoľko desaťročí. Pre mnohých ľudí VR okuliare nie sú ničím novým, ale pre mnohých je to niečo, čo ešte stále nemali možnosť vyskúšať. No a poviem vám, že ten, kto ich ešte nevyskúšal, tak nevie, o čo prichádza. História VR začala už dávno a v polke 80-tych rokoch NASA prišla s VR okuliarmi, vďaka ktorým mohli simulovať napríklad opravu vesmírneho hardveru, ktorý sme vyniesli na obežnú dráhu Zeme. Medzičasom tu bolo zo pár rôznych ďalších VR headsetov, ktoré sa kvôli svojim rozmerom, vysokej cene a nedostatku použiteľných aplikácií nedostali k veľkoplošnej expanzii predajov. Časom ale doba pokročila a na trhu sa objavoval stále menší a výkonnejší hardware a taktiež sa vylepšovali aj samotné hry a aplikácie, až napokon v roku 2012 na trh prišli prvé použiteľné okuliare podobné tým dnešným a volali sa Oculus. Firmu Oculus odkúpila firma Facebook, čo je dnešná Meta, ktorú vlastní Mark Zuckerberg. VR-ko v tom momente začalo byť opäť hot topic, no a do vývoja vlastných headsetov sa pušťali firmy ako HTC, Valve, Sony, Lenovo, neskôr Pimax, Vario, Pico, Big Screen Beyond, no a v dnešnej dobe množstvo technologických firiem ako je Apple, Samsung, Immersed a podobne. Dneska na trhu už nájdeme pomerne dosť kvalitných produktov, no a keď sa pozrieme na to, aký majú obrovský potenciál, tak každým piatkom bude počet týchto headsetov zaručene pribúdať. Okrem klasického VR, čo sú 3D objekty, ktoré dokážu tieto okuliare zobrazovať vo virtuálnom priestore, boli už mnohé z nich obohatené aj o AR alebo Augmented Reality. V podstate je to mix realita, vďaka ktorej okuliare dokážu zobrazovať 3D objekty v normálnej realite. No a to okrem hrania hier prináša mnoho výhod, o ktorých si povieme v tomto videu. V tomto období, ako robím toto video, tak sa najviac ikonickými stali práve tieto okuliare s pomenovaním Meta Quest 3, ktoré spôsobili akýsi boom vo svete VR, pretože konečne na trh prišli použiteľné, kvalitné a cenovo dostupnejšie AR / VR okuliare určené pre davy ľudí. S týmito okuliarmi developeri ako keby ožili, no a na trhu sa objavilo množstvo nových hier a aplikácií. Meta Quest 3 má aj svojich predchodcov. V októbri v roku 2021 prišla na trh Meta Quest Pro verzia, no a taktiež v októbri, ale v roku 2020 boli uvedené do predaja staršie Meta Quest 2, ktoré sa dajú teraz zohnať za zvýhodnenú cenu. Taktiež pred nedávnom som mal tú možnosť na chvíľku si vyskúšať aj Apple Vision Pro, ktoré prišli do predaja vo februári tohto roku, čiže 2024. Jednoznačne Vision Pro je za mňa ten najkvalitnejší AR / VR hardware, ktorý sa dá dneska na trhu zohnať, ale tam sa pohybuje cena od $3500, no a za tú cenu si kúpite Meta Quest 3 s kľudom aj pre 6 členov rodinu. No poďme sa pozrieť na vlastnosti aj parametre týchto okuliarí. Ak sa pozrieme na Meta Quest 3, tak tá prichádza vo veľmi kompaktnom balení a oproti Meta Quest 2 sú Quest 3 o 40% tenšie. Veľkosť okuliary sa zmenšila hlavne vďaka novému typu šošoviek, ktoré sa nazývajú Pancake Lenses, no a v Meta Quest 2 sú staršie typy Fresnelových šošoviek, ktoré by mali mať výhodu lepšieho FOV
ale pri porovnaní s Meta Quest 3 to neplatí, pretože Quest 3 majú väčšie FOV. Z 97 stupňov v horizontálnej polohe si Quest 3 polepšili na hodnotu 110 stupňov. Pri pohľade cez fresnelové šošovky obraz trpí chromatickou aberáciou a k hostingom. Pri fresnelovej šošovke dochádza ku skresleniu obrazu, pretože ho rozťahuje vo všetkých štyroch rohoch, čo znamená, že software potom musí umelo ponaťahovať obraz tak, aby normalizoval to, čo vidí používateľ, a to všetko v reálnom čase. No a to znamená, že procesor v Meta Quest 2 je neustále zaťažovaný pre dodatočné výpočty, s ktorými sa obraz neustále prerába tak, aby sa užívateľovi zobrazoval čo najprirodzenejšie. Ak sa pozrieme na pancake šošovky, ktoré sa nachádzajú v Meta Quest 3, Meta Quest Pro, ale taktiež aj v Apple Vision Pro, tak pancake sú tenšie a ľahšie ako fresnel a môžu byť bližšie pri displeji, čo zmenšuje rozmery headsetu a netrpia na chromatickú aberáciu ako fresnel šošovky. No a taktiež tu nie je problém s deformáciou obrazu, čo znamená, že CPU nemusí byť vôbec zaťažované ďalšími výpočtami pre úpravu obrazu, tak ako je to pri Meta Quest 2. Nevýhodou pancake šošovek je, že odrážajú veľa svetla späť k displeju, ale to s ľahkosťou dobiehajú mikrodispleje s vysokou svietivosťou. No a druhou nevýhodou je ghosting, ktorým trpia aj fresnelové šošovky. Koniec koncov, technológia pancake má v porovnaní s fresnel šošovkami viac výhod ako nevýhod, no a to hlavne v čistejšej a ostrejšej kvalite obrazu, menšieho zaťaženia CPU, a to aj vo výrazne tenčom a ľahšom tvare, ktorý pancake šošovky umožňujú. Už keď sme spomínali procesory, tak poďme sa trošku pozrieť na ich výkon a parametre. Každý, kto skúsil Meta Quest 3 oproti 2, tak zistil, že má viacej výkonu v hrách, ktorý sa odzrkadluje hlavne na grafike, v ktorej nájdeme viacej detailov. Okrem pancake šošovkám, väčší výkon do Meta Quest 3 prináša aj novší, výkonnejší typ 8-jadrového procesora Qualcomm Snapdragon XR2 generácia 2, ktorý prináša oproti predchádzajúcej verzii až 2,5-krát lepší grafický výkon, 8-krát lepší AI performance, a taktiež aj takty CPU sú o niečo lepšie ako pri Snapdragone XR2 a XR2 Plus, ktoré nájdeme v Meta Quest 2 a Meta Quest Pro. XR2 a XR2 Plus majú rovnaké takty CPU, rozdiel je iba v tom, že XR2 Plus pri Meta Quest Pro majú vyššiu RAM pamäť až 12 GB. Quest 2 má 6 GB RAMku a Quest 3 má 8 GB RAMku. Ak sa pozrieme na Apple Vision Pro, tak tie majú 16 GB RAMku a taktiež je tu 8-jadrové CPU s označením N2, ktoré nájdeme v Apple notebookoch, ale N2 procesor oproti Snapdragonom beží na oveľa vyšších taktoch. K tomu tam je ešte aj ďalší R1 čip, ktorý spracováva vstupy z 12 kamier, 5 senzorov a 6 mikrofónov. O grafiku sa stará 10-jadrové výkonné GPUčko. Ak sa pozrieme na toto porovnanie, tak GPU z Quest 2 a Quest Pro s označením Adreno 650 dosiahla v Geekbenchi 6,2 OpenCL 2688 bodov. GPUčko Adreno 740 z Quest 3 dosiahla v Geekbenchi 6,2 OpenCL až 9784 bodov. A 10-jadrové M2 GPU, ktoré nájdeme v Apple Vision Pro, dosiahlo v Geekbenchi 6,2 OpenCL až 27900 bodov. Pass-through je funkcia, ktorá vám zmixuje digitálnu realitu s tou reálnou. Na všetkých Meta okuliaroch, ak chcete aktivovať pass-through, tak stačí po nich z boku dvakrát poťukať. Ak sa pozrieme na Meta Quest 3, tak oproti Quest 2 tu pribudli predné kamery pre pass-through. Sú to dve 4 megapixelové farebné kamerky, ktoré dokážu real-time prenášať obraz z vašeho okolia priamo na displeje okuliary.
Ak sa pozrieme na Quest Pro, tak tá má tiež podobnú farebnú kamerku pre pástru a depth lomené flight sensor alebo poslovenský priestorový snímač na Pro verzii nie je, ale nová Meta Quest 3 ho dostala. Quest 2 používajú 4 čierno-biele trackovacie kamerky. No a Meta Quest 3 majú tiež na sebe 4 trackovacie kamerky, lenže oproti 2 sú lepšie umiestnené. Na tomto obrázku môžeme vidieť, že trackovacie kamerky sú na Meta Quest 3 umiestnené v spodnej časti, vďaka čomu dokážu veľmi precízne trackovať hornú časť tela používateľa. Okrem toho, vývojári už vyvinuli aj rôzne algoritmy, ktoré vďaka údajom o pohybe hornej časti tela dokážu dopočítavať pohyb aj spodnej časti tela, čiže nôh. Tým pádom môžeme na Meta Quest 3 využívať základný full body tracking bez akýchkoľvek dodatočných zariadení, čo je na trhu absolútny game changer. Yeah, this is freaking full body. This is full body tracking with just the headset trackers. Just these two little rinky-dinky cameras and then whatever. Holy. This is crazy. Full body tracking essentially. Na Apple Vision Pro nájdeme z vonkajšej, ale aj z vnútornej strany mnoho kamier a senzorov. 6 z nich by malo byť pre trackovanie a face tracking. Väčší počet kamier je tu hlavne kvôli tomu, že Vision Pro sa ovládajú iba gestami rúk a pohybom očí. A ak by som mal zhodnotiť kvalitu pástru, tak pri Apple Vision Pro sú použité 6 megapixelové kamery oproti 4 megapixelovým kamerám a na vykreslenie lepšieho obrazu sa používajú aj oveľa kvalitnejšie OLED displeje, ktoré dokážu zobraziť reálnu čiernu farbu bez efektu podsvietenia, tak ako to majú LCD displeje. Keď som skúšal Vision Pro, tak samozrejme tá kvalita je lepšia ako na Meta Quest 3, ale stále sú to len 6 megapixelové kamerky, no a celkovo som od toho očakával trošku viac. Každopádne pástru na Apple Vision Pro je zatiaľ to najlepšie, čo na headsetoch do $3500 dokážeme nájsť. Hovorili sme si, že Apple Vision Pro sa ovláda primárne gestami rúk. Absencia primárnych kontrolerov môže byť pre Apple Vision Pro dosť minusom pri rôznych VR hrách. Ale zas na druhej strane, vývojári ich umožnili sparovať s kontrolermi z PlayStation 5 alebo z Xboxu. A taktiež Vision Pro viete cez Bluetooth prepojiť s klávesnicou alebo aj s myškou. Meta Quest 3 taktiež podporuje kontrolery aj Bluetooth zariadenia, a k tomu, vy čo vlastníte Xbox, tak sa môžete tešiť, pretože nájdete tu aj natívny Xbox Game Pass, vďaka čomu si vychutnáte hry na veľkej obrazovke v plnej kvalite. Quest 3 podporuje taktiež aj ovládanie gestami rúk. No a keď som to skúšal, tak za mňa to funguje a dá sa povedať, že veľmi dobre. Kontrolery z Quest 3 sa volajú Touch Plus, pretože majú v sebe silné elektromagnety, ktoré vytvárajú haptickú odozvu. Haptická odozva je super vec, pretože kontroler vibruje, keď prechádzate v menu alebo hre zodvihnete nejakú vec, leziete po stene, s mečom niekde seknete a podobne. Meta Quest 3 má na kontroleroch IR senzory, ktoré sú síce veľmi presné, ale majú svoje limity, ak dáte ruky za chrbát. IR senzory v kontroleroch spolupracujú s kamerkami na headsete, no a dozadu tieto kamerky jednoducho nevidia. Je tam síce nejaké AI dopočítavanie pohybu, ale občasný limit alebo seknutie som pociťoval pri boxovaní, keď som chcel sa s rukou napriahnuť a dal som jednoducho ruku za chrbát. Meta Quest Pro majú na kontroleroch 3 kamery, ktoré majú veľmi dobré trackovanie, pretože funguje sebestačne bez headsetu v plnom rozsahu, čiže aj za chrbtom. Pro kontrolery tak viete používať okrem hier aj na produktivitu, napríklad keď ste dizajner. Tieto kontrolery idú sparovať jak s Quest 2, tak aj s Quest 3, ale keďže majú v sebe Snapdragony procesory pre spracovanie obrazu, stoja polovicu toho, čo Meta Quest 3. Apple Vision Pro majú v momente, keď točím toto video, úplne tie najlepšie OLED displeje vo svete VR lomene AR s rozlíšením až 3660x3200 pixelov. Počet pixelov je na jeden palec
až neuveriteľných 3380 ppi. Pre porovnanie, na iPhone 15 nájdeme na jednom palci až 460 pixelov. Na MetaQuest 3 nájdeme tiež LCD displeje ako na MetaQuest 2 alebo MetaQuest Pro, ale pri MetaQuest 3 sa rozlíšenie oproti predchodcom polepšilo, pričom dosahuje 2064x2208 pixelov a počet pixelov na jeden palec je 1218 ppi. Pročko má rozlíšenie 1800x1920 a ppičko dosahuje hodnotu 1058. No a Quest 2 má podobné rozlíšenie ako Pro, čiže 1832x1920, ale len 773 ppi. Na displejoch Quest 3 oproti Quest 2 na jednom palci pribudlo 445 pixelov. No a ten rozdiel je aj vďaka Pancake šošovkám výrazne viditeľný, pretože obraz je prehľadne čistý a pekne ostrý od svojho stredu až po okraje. No a keď som si Quest 3 nasadil na seba poprvýkrát, tak som ostal v miernom šoku z toho, ako to všetko pekne vyzerá a čo to všetko dokáže. Po zapnutí okuliary si nastavíte boundary alebo hranice, aby ste nenabúrali do ničoho miestnosti, v ktorej sa nachádzate. No a hodí vás to do prednastaveného prostredia alebo domovskej obrazovky, ktorú si viete jednoducho aj zmeniť. Na výber je tu mnoho možností. Či už chcete byť niekde na chate v lese, vo vesmírnej lodi, na obežnej drahe zeme, vo cyberpunkovom byte niekde uprostred futuristického mesta, alebo aj v plážovom bare niekde pri mori. AR / VR okuliare prinášajú mnoho možností, čo s týmito okuliarmi môžete robiť. Vďaka rôznym aplikáciám, napríklad z Big Screen, ktorý je zdarma, sa viete ocitnúť vo virtuálnej kinosale a pozerať vaše alebo aj YouTube videá na veľkoplošnej obrazovke. Za mňa je to neuveriteľný pocit, ako keby som sedel v naozajstnom kine. Ľudkovia, ak ste to ešte nevyskúšali, tak toto jednoducho musíte vyskúšať. Dokonca tu môžete pozerať aj 3D filmy a okrem toho viete používať aj streamovacie platformy ako Netflix, Prime, Disney+, a podobne. Podobných apiek pre pozeranie filmov nájdeme na MetaQuest veľa, napríklad so Skyboxom dokážete púšťať okrem YouTube na vašich VR okuliároch aj klasické 360 videá, ale aj 3D videá priamo z vášho PC, cez sieť alebo USB disku. Keď sme ešte pri tých videách, tak 360 Virtual Tour je za mňa úplne že super, pretože sa môžete pozrieť na rôzne miesta na planete z pohodlia vášho domova. Okrem destinácií tu nájdete kopec iných kategórií, napríklad ako sú 360 koncerty, podmorský svet, reálne rollercoastery, rôzne cvičenia s rôznymi koučmi alebo videá priamo zo stanice ISS, ktorá letí na obežnej dráhe Zeme. Okuliare od MetaQuest 2 aj 3 aj Pro, taktiež aj Apple Vision Pro, majú tú výhodu, že majú vlastný hardware, ako je procesor, rámku aj grafiku, no a tým pádom podporujú to, že môžete hrať hry nainštalované natívne priamo v okuliaroch a nemusíte sa báť, že by herných titulov alebo žánrov bolo na Metastore málo, práve naopak. Prvá hra, ktorú som si ja vyskúšal, tak bola First Encounter, ktorá využíva pastru alebo inak povedané zmiešanú realitu. V miestnosti, kde sa nachádzate, vám pristane raketa, a zo stien sa vám pomaličky začne odkrývať iný svet, z ktorého ku vám idú také loptičky, po ktorých môžete strieľať. No a čím viacej loptičiek trafíte, tým viacej bonus získate.
Ďalej som skúšal hru Roller Coaster, pri ktorej ak nemáte radi zábavné parky, tak sa vám môže veľmi ľahko zdvihnúť žalúdok. Tiež som si trošku zvykal, ale neskôr to pre mňa bola zábava a popri jazde tu dokonca môžete aj strieľať na rôzne ciele a získavať tak body. Ďalšia hra, ktorú som si veľmi obľúbil, sa volá FitXR, v ktorej nájdete box, tanec, zumbu a mnoho ďalších modov. Mne sa najviac zapáčil box a poviem vám, nie je nič lepšie ako po celodennom strihaní videa pri počítači trošku rozhýbať kosti a ísť si trošku zaboxovať vo virtuálnom svete. O tejto hre som natočil aj video, ktoré nájdete na FreeDaysLove YouTube kanály, no a zobrazí sa vám tu v tomto rohu. S touto hrou jednoducho nemusíte chodiť do fitka a môžete spáliť kalórie, koľko potrebujete zábavnou formou, a to z pohodlia vášho domova. Samozrejme, podobných hier na Metastore nájdete mnoho. Taktiež pri Quest 3 nechybajú aj poriadne Adventure Open World hry, napríklad ako Asgard Wrath 2, ktorú keď som začal hrať, tak som jednoducho s tým nevedel prestať, no a išiel som až do úplného vybitia batérie na headsete. Asgard 2 vás úplne vtiahne do deja nielen s prekrásnou grafikou, dynamickým dejom, v ktorom budete hrať za viacero charakterov, ktoré môžete expiť a skillovať, no a učiť ich aj novým schopnostiam, ale zaujme aj prepracovanými levelmi, kde musíte riešiť rôzne smart hádanky. Za mňa Asgard 2 je zatiaľ najlepšia VR hra, ktorá ukázala ostatným vývojárom nové možnosti, ako vyvíjať nové VR hry. Asgard 2, ktorý stojí samostatne 59 eur, je k 128 GB aj 512 GB verzii úplne zadarmo. Akcia platí do 30. júna 2024. A dokonca v tejto 512 GB Quest 3 bolo aj polročné predplatné MetaQuest Plus, taktiež zadarmo. MetaQuest Plus je v podstate Game Pass vo VR svete, s ktorým každý mesiac vám Meta vyberie dve platené hry, ktoré si môžete stiahnuť do vašich VR headsetov úplne zadarmo. Za 6 mesiacov zdarma to činí 12 platených hier, a to sa v každom prípade oplatí. Ako som hovoril, hier je na trhu mnoho. Ja som spomenul iba týchto zopár a z Quest 3 sa určite nemusíte báť, že by ste niečo nenašli, čo by sa mohlo páčiť priamo vám. Dokonca si tu viete stiahnuť aj vzdelávacie aplikácie, môžete sa učiť hrať na bicie alebo kľudne aj hrať na klavír. V appke Piano viete hrať na virtuálny klavír a kľudne môžete hrať aj na fyzický klavír cez pastru, kde vám zmiešaná realita graficky na klávesnici zobrazuje nasledujúce tóny v skladbe, ktorú sa učíte hrať. Taktiež táto hra funguje aj pri MetaQuest 2, ale pastru je bohužiaľ čierno-biele. A za mňa MetaQuest 3 je aj vďaka tomu najlepší VR / AR headset na trhu v pomere cena-výkon. MetaQuest 2, ako sme si spomínali, má zopár nevýhod, ako sú fresné šošovky, ktoré naťahujú obraz, čo musí neustále doháňať CPU, no a pre hry potom ostáva o niečo menej výkonu ako pri pancake šošovkách. Ďalšou nevýhodou je čierno-biele pastru, no a čo sa týka natívnych hier, tak obraz na MetaQuest 2 je o niečo horší ako na MetaQuest 3, ale zas čo sa týka kvality obrazu, ak sa jedná o hry streamované z vášho počítača, napríklad cez Steam Link, tak MetaQuest 2 je na tom veľmi podobne ako MetaQuest 3. Streamovanie hier cez Steam Link do VR okuliary prináša kvalitnejšie VR hry s prepracovanou grafikou, ako je napríklad Half-Life Alyx, ktorá síce je z roku 2020, ale aj tak je to stále jedna z najlepších VR hier. Výsledná grafika, rozlíšenie a nastavenia hier budú závisieť hlavne od výkonu vašeho počítača. Ľudkovia, ak chcete hrať hry na veľmi dobrej hrateľnej úrovni, na najvyšších detailoch, tak by som vám odporúčal ísť do grafickej karty RTX 3080 a vyššie. 3080 je taký veľmi dobrý základ, s ktorým si zahrajete naplno takmer 90% dostupných hier, no až na jednu hru, Microsoft Flight Simulator, ktorú ak si chcete užiť naplno, tak to si vyžaduje už najnovšiu RTX 4080 alebo najlepšie RTX 4090. Hry môžete do okuliary prenášať buď cez USB-čku káblom, alebo ak nechcete byť spojený s počítačom,
priamo na kabel, tak je tu možnosť prenášať data aj cez Wi-Fi. Čo sa týka Wi-Fi, tak v dnešnej dobe sa štandardom stáva Wi-Fi 6E, ktorá je pre väčšiu šírku pásma oproti Wi-Fi 6 pre hranie hier renderovaných PC a posielaných do okuliary ako stvorená. MetaQuest 3 môžete používať bez použitia kábla, pretože podporuje Wi-Fi 6E, no a MetaQuest 2 nepodporuje Wi-Fi 6E, iba Wi-Fi 6, takže väčšie datové toky z počítača do okuliarov prenesiete len pomocou kábla. Samozrejme na trhu už je aj Next Generation Wi-Fi 7, ale o tom sa budeme baviť niekde pri MetaQuest 4. Steam Link je za mňa úžasná free aplikácia od Valve, cez ktorú dokážete streamovať všetok obsah, ktorý vidíte na vašej domovskej obrazovke v počítači priamo do vašich VR okuliarí. Viete si tu nainštalovať aj viacero monitorov a napríklad môžete aj strihať video cez váš obľúbený strihací program, ako je Premiere Pro, Final Cut, DaVinci Resolve a podobne. K takémuto účelu môžete použiť aj iné programy, ktorých je na trhu strašne veľa, napríklad Virtual Desktop, ktorý ponúka o trošičku viac nastavení, ale stojí cca 20 eur. Strih videa s týmito headsetmi ešte neodporúčam, a to nie kvôli kvalite obrazu, práve naopak, za mňa je tá kvalita veľmi dobrá, ale je to hlavne kvôli tomu, že váha týchto okuliarí je príliš vysoká. No a verím, že váha pri ďalších generáciách sa rapidne zredukuje. Ak by som si mal vybrať VR okuliare pre strih videa, tak na trhu sú už dlhšie jedny, nad ktorými som silno rozmýšľal. Volajú sa Big Screen Beyond, majú neuveriteľnú váhu len 155 gramov, a to dokonca spolu aj so strapom. No ak sa pozrieme na Quest 3, tak tie vážia aj so základným strapom až 515 gramov. No a MetaQuest 2 vážia so základným strapom 503 gramov, čo je len o pár gramov menej, ale na druhej strane sú o 40% širšie. Apple Vision Pro vážia so strapom až 650 gramov a tu dokonca nemajú v sebe vstávanú batériu, tak ako to majú Quest 2, aj Quest 3 a takisto aj Quest Pro. Quest Pro je váhovo zo spomínaných na to najhoršie, kde s headstrapom sú na váhe 722 gramov. Ale zas na druhej strane pročky majú už aj pohodlný sťahovací headstrap s kolieskom, no a váha sa pekne vyvažuje, preto tú váhu nie je až tak cítiť. Každopádne 155 gramov versus 515 gramov je brutálny rozdiel. A prečo je tam vlastne tá nízka váha? Okuliare Big Screen Beyond v podstate nefungujú standalone, čiže samostatne, a sú odkazané na prepojenie s počítačom cez USB kábel pomocou Steam Linku. No a to nemusí byť až taký problém, pretože na Steame nájdeme mnoho hier a aplikácií, ktoré môžeme streamovať na takmer dokonale OLED displeje. Taktiež môžete streamovať vašu plochu z počítača a otvoriť si ju aj na niekoľkých oknách. OLED displeje na Big Screen Beyond patria jednoducho medzi topky. No a pochváľoval si ich vo videu aj Linus Tech Tips. No a vďaka svojej váhe sú zatiaľ jedné z najlepších VR okuliary pre strih videa. Ak chcete hrať hry, môžete si k ním dokúpiť kontrolery a poprípade SteamVR tracking zariadenia. Ale to opäť bude staviať cenu niekde do výšin. Apple Vision Pro sú až na tú brutálnu váhu jednoducho najďalej, pretože v sebe majú už výkonný počítač, ktorý poháňa M2 a R1 chip, majú v sebe aj face tracking a taktiež aj ultimátny hand tracking. Viete ich jednoducho prepojiť s Apple počítačmi a obrazovku môžete vidieť na OLED displejoch perfektnej kvalite. Ale mne čo osobne vadí, je to, že kvôli tej váhe jednoducho nevydržíte strihať video napríklad celý deň. Na druhej strane na trh čo skoro príde aj light verzia, no a uvidíme, aké bude mať parametre a ako sa zredukuje ich váha a poprípade cena. Ďalšia vec, ktorú MetaQuest 3 nemá, ale nájdeme ju na Apple Vision Pro a MetaQuest Pro, je Eye a Face Tracking. Obe používajú tieto senzory pri zobrazovaní mimiky vašej tváre, buď na persone, ak s niekým voláte, alebo na avatárovi, ak sa s niekým stretnete vo virtuálnom svete, z čoho môžete mať oveľa prirodzenejší a reálnejší zážitok. Ďalšia vec, ktorá ma vo VR svete zaujala, sú meetingy. Vo Smartveri sme už absolvovali niekoľko VR meetingov a poviem vám, je to veľmi super. Stretnúť sa s vašimi kolegovcami alebo kamarátmi
Môžete vo VR svete cez mnohé aplikácie, napríklad cez Meeting VR, kde sme sa minule stretli niekde na obežnej dráhe Zeme. Môžete tu odprezentovať svoju prácu na veľkej obrazovke a ostatní na to môžu hneď reagovať cez zabudovaný mikrofón, ktorý sa dneska už nachádza takmer vo všetkých VR headsetoch. Týchto priestorov je v tomto programe viac než dosť. Cez niektoré apky ako Immersed sa tiež viete stretnúť s priateľmi napríklad v kaviarni, ale zároveň táto apka ponúka aj súkromný workspace, kde si môžete rozložiť okolo seba aj niekoľko monitorov a s prehľadom a v pokoji na niečom pracovať z vášho počítača. Napríklad trading, strih videa, tvorba webov, programovanie a podobne. Rýchlo nabíjanie podporuje iba Apple Vision Pro, no v podstate nie Apple Vision Pro, pretože on v sebe nemá batériu, ale jeho externá batéria, ktorá dokáže byť nabíjana 60 W. Internú batériu v MetaQuest 3 z 0 na 100 dokážeme nabiť cca za 100 minút, ale nič vám nebraní v tom, aby ste si dokúpili externú batériu alebo powerbanku, ktorá podporuje rýchlo nabíjanie tak, ako to má Apple Vision Pro. No a tú baterku už jednoducho zapojíte cez USB-C port do MetaQuest a ak ich máte aspoň 2, tak MetaQuest môžete používať takmer neobmedzene. Hranie hier vo VR svete je ešte len kvázi na začiatku, no ale už dneska sa dajú dokúpiť zariadenia, s ktorými si približíte zážitok z hrania VR viac k realite. Napríklad pomocou tohto zariadenia Catwalk sa dokážete fyzicky pohybovať v nekonečnom VR svete a naplno tak vychutnávať zážitok z hrania pri rôznych hrách, ktoré to podporujú. Pomocou Catwalk môžete chodiť alebo aj sedieť, čo využijete napríklad pri Asgard 2, ak si vyskočíte na tigra, s ktorým cestujete niekam na dlhšie vzdialenosti. MetaQuest 3 je v základe celkom dobre vybavená, v balení nájdeme joysticky a nabíjačku. Jedna vec, čo sa mi nepáčila na MetaQuest 3, je to, že tam dali tento základný popruh na hlavu. Nie že by tento popruh nebol dobrý, ale pri dlhšej dobe hrania príde na vás pocit, že si okuliere musíte dať jednoducho dole. Na trhu sú ale aj iné možnosti, ako si spríjemniť pocit z používania MetaQuest 3. No a preto by som vám ako prvé odporúčal prikúpiť si mekučký sťahovací popruh so sťahovaním na kolečko. Ďalšiu vec, ktorú by som vymenil, je táto pôvodná mekčená maska za koženú masku. Ja som vyskúšal tú od AMVR a poviem vám, že rozdiel jednoznačne pocítite. Tá pôvodná maska má nevýhodu aj v tom, že sa do nej veľmi rýchlo nasaje pot. V podstate sa to dá jednoducho aj umyť, ale schne to aspoň jeden deň, no a preto by ste museli mať viacero masiek na výmenu. Pri AMVR pot ostáva na povrchu, ktorý jednoducho utriete s utierkou. Ďalšiu vec, ktorú by som jednoducho odporúčil, sú tieto silikonové púzdra pre kontrolery, ktoré majú na boku takéto uťahovacie strapy, s ktorými nemusíte v hre rozmýšľať nad tým, či ich niekam neodhodíte, pretože ich máte, tie kontrolery, jednoducho prifixované k rukám. No a ak ešte máte stále nejaký ten rozpočet, tak posledná vec, do ktorej by som vám akože radil, alebo do ktorej by som ja investoval, je nabíjacia stanica, ale je to až na poslednom mieste. Niečo už máme dokonca aj na e-shope, linky nájdete v popise tohto videa. Ľudkovia, ak by som to mal zhodnotiť, tak Apple Vision Pro beriem skôr ako počítač a je to určite hardwareovo tá najlepšia mašina, akú na trhu nájdeme. No a MetaQuest 3 beriem skôr ako hraciu konzolu, ktorá sa dá kúpiť za o dosť lepšiu cenu. No a že by bola nejak ukratená o funkcionalitu, tak to si vôbec nemyslím. Za mňa MetaQuest 3 je perfektné zariadenie, ktoré ponúka všetko, a pre vás, ktorí ste VR ešte nevyskúšali, tak toto vám otvorí doslova nový svet. Preto vám ich vrelo odporúčam, či už na pozeranie filmov vo virtuálnom kine, hranie natívnych, ale aj PC hier, stretávanie sa s vašimi kolegami alebo priateľmi vo VR svete, surfovanie po internete, pozeranie YouTube videí, 360 tour videí, vzdelávanie sa v rôznych smeroch, práca na vašom počítači, ktorá je streamovaná na viacero veľkých obrazoviek,
Jednoducho, MetaQuest 3 je univerzálna hračka, ktorá vďaka novým Pancake šošovkám, pekne ostrému obrazu a 4K plus rozlišeniu prináša nový rozmer so širokou paletou možností. Tatiež by som podotkol, že Quest 3 sú taktiež dobrým updateom oproti Quest 2. Ak chcete využívať farebné pástru a hrať hry s ostrejším obrazom pri vyššom rozlišení. Nezabudnite, že tieto okuliare máte u nás možnosť vyskúšať. Za mňa to bude všetko v tomto videu, takže ľudkovia, sme na konci tohto videa. Lajkujte, komentujte, vy čo ste tu noví, tak subscribeujte. No ak sa chcete opýtať niečo napriamo, tak nebojte sa zavolať priamo do Smartware predajne, tam vám radi pomôžu. Tak stay free ľudkovia, buďte smart a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.